som aj dostal. Ono Slovensko je dosť konzervatívne, čo sa toho týka. Ja nielen, že vyzerám inak očami, ale trošku aj vzhľadovo, imidžovo a nie každému sa to páči. Dostal si? Dostal som v Košiciach bitku. Normálne ťa zbili? No, tak som tam bol s kamošmi a tak zozadu som dostal pár šup od skinheadov, ale tak stáva sa. Našťastie iba raz nie, už potom neotravovali. Či iba nejaké slovné narážky a podobne? Tak slovné sú skoro stále, ale ja vždycky, keď idem po meste a to, tak si dám MP3 prehrávač. No idem a nevšímam si to, ako vidím, že si niečo šepkajú a to, ale tak tu už mám 23 rokov, som si na to nejako aj zvykol. Tak ale už sa ti to nebude určite stávať. Teraz ťa možno zase budú spoznávať inak, vieš? No tak teraz budú vedieť, aké meno kričať, keď nadávajú. Nie, tak to bude ešte horšie podľa mňa. Myslíš? A tým, že som dnes fakt to pokašľal, tak tí, ktorí boli fakt proti mne, tak budú hovoriť, že som tu vôbec aj nemal byť.